Poď so mnou na chatu Plesnivec, jedinú v Belianských Tatrách. Štartujem z malého parkoviska pri ceste Slobody, kúsok za Kežmarskými žľabmi. Miesta je málo, tak príď skoro. Po 20 minútach som pri rast cestníku Čierna voda a šup na žltú značku. Odtiaľ je to cca hodinka a pol. Je to aj cyklotrasa a takmer celý čas ideš popri riečke Čierna voda, ktorá vzniká zo 7 prameňov. Ticho, pokoj, len motýle a pariace sa chrobáky. A občas vretenica čierna, tu si vychutnávam všetkých 7 prameňov a už vidím chatu. Ale ešte sa zastavím pri skalných galériách Belianských Tatier. Záverečné stúpanie dá zabrať, ale stojí to za to. Chata Plesnivec je otvorená len cez víkendy a sviatky. Výber jedla od polievok až po Parenú buchtu. A najkrajší výhľad je ten na konci, keď uvidíš svoje auto na parkovisku